dáma, ktorá má 70 rokov. Hovorím o tohtoročnom výročí plochej dráhy v Žarnovici. No a pred kamerou mám, dá sa povedať, nasledovníka, teda šéfa Speedway klubu, teda tých, ktorí pokračujú práve v tomto žarnovickom dedičstve, aj tak by sa dalo povedať. No a hneď taká úvodná, síce začneme od konca, otázka, ako ste oslávili toto 70. výročie plochej dráhy? Tak ja by som ešte doplnil, že 70-ročná, ale plná síl a energie. Oslávili sme, ja si myslím, že v rámci našich možností videli sme tu, myslím, že zaujímavé preteky. Celú sezónu sme tak poňali, tak dá sa povedať, spojenie s výročím. A vlastne všetky preteky sme sa snažili urobiť na 100%, aby teda fanúšikovia si mohli povedať, že áno, že tých 70 rokov plochej dráhy v Žarnovici stojí za to a budeme chodiť a navštevovať podujatia aj naďalej. Mm-hmm. No bolo aj nejaké také hlavná oslava? Tak v podstate my sme to naplánovali na leto, hľadili sme na to najmä, aby Martin Vaculík mal v tom čase voľno a aby v tom čase neboli nejaké veľké preteky inde. Našťastie to vypálilo celkom fajn, aj keď počasie nám nevyšlo úplne podľa predpokladov, ale ja aj my, teda všetci ostatní, sme boli veľmi milo prekvapení, že aj napriek slabému dažďu a niekoľkým prehánkam prišlo do 5000 ľudí na štadión. Čo sa týkalo samotných oslav, my sme ich pripravovali už od zimy. Celý čas sme fungovali spoločne s mestom Žarnovica. V podstate sme to mali tak trochu rozdelené. Oni mali na starosti hlavne kultúrny program. My sme mali zase samozrejme tú celkú organizáciu, za čo sa teda chcem poďakovať mestu. V podstate, čo sa týkalo samotných pretekov, tak tie boli 30. júla. Deň predtým to boli majstrovstvá Európy juniorov, semifinále. A na ten ďalší deň, to 30. júla, to boli už samotné preteky 70 rokov plochej dráhy, kde teda štartoval aj Marťo Vaculík a kde sme teda mali taký bohatý sprievodný program. Mali sme vlastne výstavu fotografií mapujúcich históriu plochej dráhy. Boli tu pozvaní bývalí pretekári a činovníci, to zase bolo, dá sa povedať, gestii mesta. No, boli ocenení takisto, potom sme tu mali vystúpenie trialistu, dýchovku Hodrušanku po dlhých rokoch. Mali sme ďalší takýto sprievodný program. Vďaka niektorým poslancom mesta Žarnovica sme mali aj atrakcie pre deti, takže sme veľmi radi, že to tak celkom dobre dopadlo. No a už hovorím, tá, dá sa povedať, na to počasie veľká návšteva divákov nás príjemne prekvapila a si myslím, že to všetko dobre dopadlo. Mm-hmm. Dobre, tak to sme preskočili v podstate do stredu leta, ale vráťme sa teraz na začiatok, teda, lebo sa máme rozprávať o celej sezóne. Tak aká bola a koľko a čím ste začali, koľko pretekov a čím ste teda a kedy začínali? V podstate mali sme naplánovaných 6 podujatí, ktoré sa nám aj podarilo zorganizovať. Začínali sme už prakticky v zime, ako som spomínal, prípravami 70. výročia. Boli sme na medzinárodnej výstave cestovného ruchu v Ostrave, potom v Inchebe Bratislave, kde sme teda aj v rámci regiónu Gron, aj v rámci Slovenskej motocyklovej federácie propagovali Žarnovicu ako mesto plochej dráhy. Chodili sme po rôznych akciách počas sezóny, to bolo, by som povedal, možno 20 akcií, kde sme boli so stánkom, s motorkami, rozdávali sme propagačné materiály, aby ľudia o nás vedeli. Do toho sa nám podarilo ešte na sklonku minulého roka dohodnúť priame prenosy Speedway Grand Prix medzi teda Discovery a RTVS, takže nakoniec aj toto dobre dopadlo. No, nehovoriac už o tom úspechu, ktorý mal Maťo Vaculík a akurát počas teda prvého roku prenosov, čo sme boli veľmi radi, vypálilo to perfektne. No, to bola taká zimná naša nejaká práca, okrem teda ďalších iných vecí. No a potom na jar sme začali jarným sústredením na našej dráhe, kde najprv sa predstavili jazdci z Lublinu, kde jazdí Jakub Valkovič, náš pretekár. A hneď ich vystriedali jazdci z Goržova, kde zase jazdí Maťo Vaculík. Videli sme tu extraligové hviezdy.
Nakoniec sme dohodli aj takú dlhodobejšiu spoluprácu a aj počas tejto zimy by mali prísť do Žarnovice už celý manšaft a v podstate na týždňové sústredenie, takže na to sa veľmi tešíme a zoberú nám na to sústredenie aj niektorých našich tých šikovnejších začiatočníkov, takže si myslím, že veľké také plus pre nich môže toto byť. No a potom sme pokračovali v podstate hneď prvé preteky 2. apríla medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Tam vypálili neskutočne dobre, lebo v podstate všade naokolo bol zlé počasie. V Poľsku rušili jedny preteky za druhými a my sme dostali do štartovky také mená ako Taivo Finden, trojnásobný majster sveta a podobne. Hej. A ešte niektoré mená sme museli odrieknúť, lebo by sme už nemohli tak nafúknúť tú štartovnú listinu, takže bolo to akože úplne super, dopadlo to perfektne, zase bohatá návšteva fanúšikov na štadióne, aj keď bolo chladné počasie a perfektné preteky, takže tým sme začali, si myslím, že ani lepšie nemohlo byť. No potom 27. mája sme organizovali kvalifikáciu do Grand Prix. Deň predtým zase v spolupráci s mestom bola zorganizovaná hudba v parku, čiže také kultúrne sprievodné podujatie. Počas pretekov tiež mali sme bubnovú show, čo nám pomohlo zase mesto s týmto, respektíve oddelenie kultúry. No a samotné preteky tiež boli nabité. Zase štartoval Maťo Vaculík, zase vyhral Maťo, ale samozrejme nemal to úplne jednoduché. Mali sme tu aj jazdcov z Grand Prix, ako Robert Lambert alebo Max Frick. Tí dokonca ani nepostúpili, čiže aj také trošku prekvapenia boli na dráhe. No a potom sme v podstate pokračovali v lete už tými spomínanými pretekmi k 70. výročiu. No a sezónu sme ukončili 7. a 8. októbra pohárom priateľstva prvou ligou. A najmä teda tá prvá liga si myslím, že zase perfektne vypálila, lebo to bolo týždeň po zisku historického bronzu v podaní Maťa Vaculíka Speedway Grand Prix. Takže zase, keď si to zoberieme, že tá prvá liga sú v plochodrážnom svete ponímané tak akože druhotriedne preteky, tak na tie naše druhotriedne preteky s Martinom Vaculíkom a ďalšími kvalitnými pretekármi prišlo okolo 3000 divákov, čiže zase sme boli aj tak prekvapení a spokojní z toho. No a čo nás najviac tešilo, ešte vlastne deň predtým vyhral Jakub Valkovič so Sebastianom Kesslerom, s našimi pretekármi, ktorí nás reprezentujú aj v prvej lige, tak vyhrali pohár priateľstva. No a vlastne, čo nás teda veľmi tešilo, že počas sezóny sme získali veľmi veľa nových fanúšikov, ktorí nám dávali o sebe vedieť, ozývali sa nám a aj návštevnosť oproti tým predošlým sezónám vzrástla. Čiže to svedčí o tom, že dobre to rozbehol Maťo Vaculík v prvom rade v Grand Prix, no a my sme sa to snažili uchopiť aj po tej mediálnej stránke a v podstate všetky tie prenosy v televízii, tie rozhovory, tie relácie, tak by som povedal, že 3/4 išli cez náš klub, čiže sme to sa snažili my vybaviť, dohodiť, jednoducho dávali sme avízo televíziám a tak ďalej, takže vďaka tomu sme teda, si myslím, boli dosť často v televízii a v médiách, čo sme veľmi radi. A tým oproti predchádzajúcim rokom, alebo dá sa povedať 10-ročiam, tá tak popularita plochej dráhy, samozrejme vďaka Maťovi, ale teda tejto medializácii určite stúpla. Tak ono, v podstate Maťo mal dobré výsledky aj predtým, ale jednoducho na Slovensku nebol až taký známy a veľmi tomu pomohli priame prenosy na RTVS, že vlastne sa dostal do povedomia širšej verejnosti a nielen tej motocyklovej alebo plochodrážnej. No a vlastne malo to dopad aj na tú návštevnosť, na ten záujem aj médií. V podstate myslím, že dvakrát sa stal športovcom mesiaca a tak ďalej. Takže ja si myslím, že úplne super a dúfam, že to pôjde takto ďalej. No vyzerá to, že ste to všetci mali takto naplánované práve na tento rok, na tieto 70. na toto 70. výročie. Tak to vypálilo. Áno, jasne, ja viem, že je to šťastná náhoda. Ja si myslím, že veľmi dobre. Samozrejme, boli aj také momenty, čo by sme chceli, aby bolo lepšie. Napríklad to počasie na tých 70 rokov, museli sme tam zrušiť ten zoskok parašutistov, lebo v Očovej sa strhla taká silnejšia búrka, lietadlo nemohlo vzlietnúť s parašutistami a tak ďalej. Akože na jednu stranu samozrejme sú tam nejaké rezervy a to zase ako
počasu nerozkážeme a zase na druhú stranu aj my sme amatéri, robíme to popri práci, takže keby sme možno boli profesionáli a tu zamestnaní, tak máme viacej času a možno, že bolo by to také oveľa lepšie na vyššej úrovni, ale máme aj my nejaké limity. Pokiaľ sa jedná len o parašutistov, že vám nevyšli, tak to je to, myslím si, najmenej, čo sa týka plochej dráhy. My sme, každý rok sa samozrejme o tom rozprávame, o vašich mladých, ale všimol som si, že už máte nielen mladých, ale takých najmladších, ktorí jazdia na tých mini motorkách, ani neviem, čo je to zač. Tak je to v rámci teda toho vášho klubu, alebo ste založili ešte mini klub? Tak, ako my v podstate máme Speedway Academy a v rámci nej teda fungujú mladí začínajúci jazdci a začínajúci takí mechanici, čo sa učia. V podstate celé to všetko zastrešuje trenér Jan Daniel, no a Speedway Academy má na starosti konkrétne teda Krištof Cap, to je náš taký hlavný trenér Speedway Academy, no a máme hlavného mechanika Peťa Černeka. No a oni obetujú fúru času, najmä teda stredy, soboty, ale aj iné dni v týždni, kedy pracujú v dielni, tak ako pracujú v podstate, pracujeme všetci, pracujú aj oni bez nároku na odmenu a obetujú tomu všetko, čo sa dá. No a v podstate máme momentálne už dvoch licencovaných jazdcov, ktorí už štartovali tento rok v pretekoch na 125-kách, čiže takých slabších motorkách, trochu slabších. Videli sme ich aj tu v Žarnovici vo vložených jazdách. Sú to 14-ročný Filip Kasan a Jarko Hajko. No a potom už teda do pretekov rátame, že od jary naskočí aj Jarková sestra Anička Hajková. Oni sú dvojičky, takže tiež 14-ročná. No a potom samozrejme máme ešte ďalších, ktorí sa pripravujú na tie licencie. A ja si myslím, že budúci rok uvidíme minimálne ďalších dvoch, ktorí by teda mali nastúpiť do pretekov. My to máme teraz tak trochu odstupňované, že vlastne začínajú na 125-kách a postupne prechádzajú na klasické motorky 500-ky. To by už budúci rok mal jazdiť Filip Kasan a čiastočne Jarko Hajko. No a potom máme, prišiel taký boom alebo taký záujem úplne tých najmenších. My sme na začiatku veľmi nechceli najmenších z toho dôvodu, že nemáme také kapacity, chýbajú nám a aj týmto vlastne spôsobom by som chcel osloviť bývalých pretekárov a mechanikov. Hľadáme pomocníkov ešte do klubu, lebo jednoducho nie je v našich silách tých dvoch, troch ľudí, ktorí sú v tom majstri, v tom fachu, mať ešte aj malé deti, takže tým by sme potrebovali takých pomocníkov, snažíme sa osloviť aj my. Riešime momentálne, sa dohadujeme so Zdenom Vaculíkom, tak dúfam, že sa toho ujme od jary, uvidíme. Čiže je možnosť jazdiť aj na malých motorkách na našej dráhe, na tých pitbajkoch, minibajkoch, alebo v tých malých motorkách, alebo elektromotorkách, jednoducho na tých malých, ale to v podstate ešte zatiaľ je v réžii rodičov, s tým, že teda majú tréningy v piatky, medzi 3. a pol 5. môžu jazdiť tu na dráhe. My sme to nechceli ešte tento rok úplne rozbiať, lebo hovorím z tých kapacitných dôvodov, ale budúci rok od jary by sme to chceli rozbehnúť naplno, aby mali aj oni takéto minimálne raz do týždňa tréningy, kde aj momentálne máme od 4 rokov do 9 rokov deti, ktoré sa chodia, vozia sa v sprievode rodičov samozrejme. No a napríklad aj teraz už máme jedného 9-ročného, ktorý už je trošku odrastený a už chceme ho posadiť na 125-ku. Čiže to je také, by som povedal, také plochodrážne jasle, keď hovoríme o plochodrážnej škôlke Speedway Academy, tak to sú také plochodrážne jasle, z ktorých si potom chceme tých odrastenejších postupne brať na už teda naše klasické 125-ky a už teda, aby trénovali normálne s ostatnými jazdcami. A kto sú to tie deti teda? Ja som videl minimálne troch takých maličkých, 4-5-ročných. No, jedného som poznal, najmladšieho Vaculíka. Tak ono, áno, najmladší Max Vaculík, on sa vlastne predstavil počas 70 rokov plochej dráhy, počas prestávok, počas týchto pretekov. No a vlastne hneď sa nám začali ozývať ďalší a ďalší a jedným z takých hlavných je Sebastian Ondruš so svojím otcom Lukášom Ondrušom, ktorý je taký aktívny a on v podstate mal doteraz tak trochu na starosti tieto tréningy.
aj teda má do konca sezóny. No a vlastne sú tam, ako my tie deti zatiaľ ešte nemáme ich úplne tak, že registrované. Zatiaľ je to skôr také, že aj my zisťujeme, či ako to pôjde, či to pôjde, aj oni zisťujú. Čo s nimi vlastne, čo s nimi, áno. Čiže zatiaľ to necháme také otvorené, že majú možnosť sa tu voziť. A myslím, že zatiaľ ich využilo toto vozenie nejakých 6 alebo 7, ale sme to ešte takto nevypustili von, takže to skôr tak akože si povedali medzi sebou, takže v podstate aj ostatným prostredníctvom televízie Panorama by sme dali vedieť potom pred sezónou, keď už to bude, keď aktuálne, budeme sa baviť o sezóne, že kedy by mohli prísť a tam by sme už to všetko by prebehlo, tá registrácia a už aj teda dostali by nejaké tréningové dni, časy a aby mohli jazdiť. Mm-hmm. Najväčší problém asi tejto vašej sezóny tohto ročnej je v podstate sú nafukovačky, kde ste asi verejnosť už zaregistrovala rôzne výzvy a teda aj v tých prenosoch sa mnohokrát spomínalo, že teda stoja veľkú sumu a že nie ste v podstate schopní ich sami ako klub zakúpiť a teda, že organizujete nejakú zbierku. No, v podstate s tými nafukovacími mantinelmi je to také zložitejšie, lebo my tie, čo sme mali doteraz, prakticky tak ich životnosť skončila 7 rokov. No a musíme, ak chceme robiť na našej dráhe preteky majstrovstiev sveta a Európy, ak tu chceme mať Martina Vaculíka a ďalších, tak musíme mať nové nafukovacie mantinely. No a v podstate, čo sa týkalo aj nejakých víziev, projektov, tak ja si myslím, že toto je asi najhorší rok, aký kedy bol, čo sme pri plochej dráhe, že jednoducho aj tie výzvy, čo bývali každoročne, tak teraz neboli žiadne, respektíve možno také, cez ktoré nebola šanca, aby sme sa k tomu dostali, neboli na to cielené. No a nedalo sa to robiť ani takým spôsobom, že vlani pred vlani by sme získali peniaze a použili ich teraz, lebo jednoducho, keď máš výzvu v tom roku, tak v tom roku ju musíš vyúčtovať. Takže nič také sa nedalo. No my sme samozrejme posledné 2-3 roky sme šetrili nejaké peniaze, len vieš si to predstaviť pri organizácii pretekov Speedway Academy, nákupe techniky a tak ďalej, odkladať peniaze. Ešte 70. výročia, kedy ste organizovali veľké oslavy. Takže podarilo sa nám okolo 25 000 eur takýmto spôsobom usporiť a túto zálohu sme už vyplatili. Nafukovacie mantinely máme dohodnuté na koniec februára, už sa nám vyrábajú, lebo my nemôžeme čakať do polky sezóny. My musíme začať normálne. Máme vlastne počas zbierky tu na štadióne sa vyzbieralo okolo 4 800 eur. Plus dokopy teda sa vyzbieralo 10 000 eur aj na internete. Takže to máme od fanúšikov, plus máme slúbené aj tu zo Žiarnovice z niektorých firiem nejaké peniaze, uvidíme, ako to všetko dopadne. Nejakých sponzorov, Slovenská motocyklová federácia nám slúbila 10 000 eur. Banskobystrický samosprávny kraj slúbil nejaké peniaze. Čiže takýmto spôsobom to skladáme, zháňame a riešime. Samozrejme aj mesto nám vyšlo v ústretí, riešime, alebo teda chceme riešiť jednu výzvu na rekonštrukciu štadiónov alebo športovísk. Projekt, áno, áno, mesto, projekt, že by podal. To nám pomôže s tým mesto, lebo to je už taký zložitejší projekt. Takže máme to rozbehnuté na každú stranu, máme plán A, B, C, D. Pri takom to aj musí byť, takže v podstate takýmto spôsobom to nejak zbierame a veľmi pekne ďakujeme všetkým fanúšikom, ktorí sa k tomu postavili tak, že nás podporili, pomohli a boli sme veľmi milo prekvapení aj tu na štadióne, na tých pretekoch, keď sa zbierali peniaze, že teda... Fakt, a nie len drobné, hej? Teda. A nie len drobné, ako... A fakt, ja si myslím, že každý obracia euro v ruke a snaží sa rozmýšľať, ako investovať, ale mali sme tu aj takých napríklad bývalých jazdcov, dôchodcov zo Zohora, ktorí dali po 100 euro a podobne, takže hovorím aj touto cestou veľmi pekne ďakujem všetkým fanúšikom. No, vyzerá to, lebo si tu hádzal sumy 10 000-ové, že máte a tam 5 ste dostali, tam 10, tam ďalších 15 a tak ďalej. Potrebujete ešte vôbec nejakú sumu? No stojí, nafukovačky stojá 75 000, áno? Dobre? Tak, z DPH. No, ono takto, že to sú slúbené peniaze. takže ako bodaj by to všetko dopadlo a bolo by to bez problémov.
Lenže, hovorím, ešte raz sú slúbené a už nie raz sme zažili tú situáciu, že sme mali niečo slúbené a nakoniec to nedopadlo. Takže v podstate áno, my stále oslovujeme nových a nových sponzorov, nové a nové firmy a riešime tieto veci neustále. Ako aj teda tou zbierkou cez internet, cez napríklad našu stránku www.plochadraha.sk, ale aj teda priamo cez firmy. No a dobre, tak som sa ťa spýtal a vlastne si mi neodpovedal, majú ľudia teda ešte zbierať, teda posielať vám nejaké peniaze, potrebujete? Beží zbierka? Samozrejme, že budeme ešte potrebovať, lebo keby aj dopadol napríklad ten projekt, tak tam je vysoká spoluúčasť 30% a zase ten projekt je dosť na takú vyššiu sumu, lebo tam by sa potom jednalo aj o rekonštrukciu mantinelov pevnej časti. Takže na toto budeme potrebovať tie peniaze. A tak ja by som to tak povedal, že naša činnosť momentálne a cez zimu nebude len o nafukovacích mantineloch. Nám napríklad teraz odchádza pôvodná cisterna liaska, ktorá nám slúžila 13 rokov. Musíme zohnať druhú. My do Speedway Akadémie musíme dávať peniaze. Teraz počas posledného víkendu zadreli mladí dva motory, jednu 125, jednu 500, čiže to sú peniaze nad 1000 eur, keď to rátame spolu. A takisto na preteky musíme kúpiť ešte ďalšie auto, na ktorým by teda chodili po preteku, lebo máme iba starú 24 ročnú karavelu. Čiže takéto veci, akože my celý náš rozpočet nemáme len na nafukovačky, my musíme tie naše peniaze používať aj na takéto veci. Takže to nejde o to, že my nemáme peniaze, nemáme toľko, ale zase musíme hľadiť aj na toto, že máme aj takéto výlohy a keď tu chceme mať mladých a keď tu chceme mať ten pravidelný plochodrážny život, tak nie je to len o pretekoch a len o nafukovačkách. Dobre, tak teraz kto dostal v úvodzovkách chuť vám prispieť? Ako, kde, kedy môže? Čím? Akou formou? No, sú v podstate dve možnosti. Buď je to cez stránku donio.sk, respektíve cez našu stránku plochadraha.sk, ktorá odkáže na túto stránku, kde prebieha zbierka. Alebo je to prostredníctvom priamo nás oslovenia a cez zmluvu, keď je to nejaká firma, nejaký sponzor väčší, tak vieme dať zmluvu o športe v podstate, ktorú si vie dať on zase do nákladov. Takže sú dve možnosti. Jasné. A beriete od 5000 viac? Nie, berieme každé euro. To bol žart, samozrejme. Také podpichnutie všetkých ostatných. Dobre, aby sme neskončili takto pesimisticky, tak pozrime sa tak to, čo už samozrejme viete v tejto chvíli na budúci rok, čo máte, alebo teda čo chystáte, čo je už isté, viac menej. Isté nie je nič ešte. Aha, dobre, ale tak nie, čo tak by ste? Isté v podstate, samozrejme, chceme tu opäť preteky majstrovstiev sveta, o ktoré sme zažiadali, čiže kvalifikáciu do Grand Prix. Či nám bude pridelená, budeme vedieť začiatkom novembra. Chceme aj preteky pre 125-károv, keďže sa nám to trošku tak rozmohlo. A chceme v podstate tak ako tento rok medzinárodné majstrovstvá Slovenska jazdiť, nejaké juniorské preteky z Čiech zobrať a jednoducho tak, aby sme tu mali tých 6 pretekov v roku aspoň a robiť tú činnosť tak ako doteraz. No a samozrejme, čo ešte chceme na jar, to sústredenie urobiť s Goržovom a tak trošku naštartovať znova tú sezónu takým niečím kvalitným aj na tých medzinárodných majstrovstvách Slovenska, ale to uvidíme tesne pred pretekmi, či sa to podarí alebo nie. Samozrejme, celý kalendár ideme, alebo teda podriaďujeme termínom Maťa Vaculíka, čiže musíme si počkať, ako bude mať on preteky v Poľsku a podľa toho prispôsobíme kalendár. No a čo je dobrá správa, a už teda to bolo aj povedané, že pokračujeme v spolupráci s RTVS s priamými prenosmi zo Speedway Grand Prix, kdežto tento rok by to malo mať ešte takú väčšiu vážnosť, no uvidíme, ako sa to podarí. Šéf športu nám slúbil, že možno, že budú riešiť aj štúdio, že sa budú riešiť ešte vo väčšom výjazdy priamo za Maťom, že jednoducho bude to v takom väčšom. No, uvidíme, ako to nakoniec dopadne, ale 100% je, že tie prenosy budú. Jasne. A sú plánované aj zo Žarnovice nejaké? Samozrejme, to
Už predbiehame, ale máme dohodnuté aj za Žarnovice. Áno, či chceme aj nejaké, no. No, nemusíš zase presne, lebo zase asi to tiež ešte není podpísané. Podpísané to nie je, slúbené to je, tak uvidíme, ako to dopadne, ale minimálne zase aspoň jeden prenos majstrovstiev sveta by sme chceli mať zo Žarnovice. Je to taká trošku dilema, že niektorí nás tak hovoria nám, že vlastne fanúšikovia radšej zostanú doma, budú si to pozerať v telke, lebo tam majú opakované zábery a grafiku a podobne. Ale zase na druhú stranu my sme radi, keď sa to dostane do televízie, lebo má to pokrytie celé Slovensko, dá sa do zahraničia a jednoducho je to dobrá reklama a propagácia pre Žarnovickú plochu dráhu. Tak fajn, tak nech sa vám to všetko vydarí, no v prvom rade tie nafukovačky, lebo bez toho nič, čo si doteraz povedal, by asi nebolo budúci rok. A teda ďakujeme za tento slávnostný, jubilejný 70. ročník ploché dráhy v Žarnovici. Všetko dobré. Aj my ďakujeme televízii Panoráma, že nás tak stále propaguje, pomáha nám v tomto a ďakujeme všetkým sponzorom, vedeniu mesta, Slovenskej motocyklovej federácii, Banskobystrickému samosprávnemu kraju a všetkým, ktorí nám pomáhajú.